Slovenské tradície. Ty si nezobral grill? Oci, ako si mohol? Sú ohrozené. Ten Amík si postavil kôž na mieste, kde vždy stojí náš maj. Ty myslíš tú komunistickú tyčovinu? No? Problém môže vyriešiť... Tiež za to kúkaš, čo? No. Jednoduchá stávka. Podstatná vec, tak výraz Denko, ten kôž ide dole a bude tam maj. Chatári. Už teraz na Vojo a vo štvrtok o 20:30 na Markíze.